dnešný zápas bol veľmi náročný, nakoľko superka podala veľmi dobrý výkon. Nečakala som až taký agresívny tenis od nej a naozaj hrala fantasticky z obidvoch strán, aj forehand, aj backhand, takže bolo to veľmi ťažké. Musela som čakať na svoje šance, musela som si držať svoj servis a som veľmi rada, že mi to nakoniec vyšlo v oboch setoch. Čo sa týka, ako som sa cítila na kurte, tak dnes to bolo také horšie, lebo neviem, či trocha zase na mne nejde nejaká choroba, takže bolo to náročnejšie dnes pre mňa. A superku si aspoň trochu poznala, alebo pred zápasom si išla do úplne neznáma? Johanu poznám, pretože už som s ňou hrala pred rokom a pol ale na Antuke a musím povedať, že odvtedy sa veľmi zlepšila. Čo sa týka ďalšieho zápasu, vo štvrťfinále ťa čaká jedna z Talianiek. Poznáš niektorú z nich? Tak vlastne Brianty poznám. Čo sa týka jej herného štýlu, no tak uvidíme, ona veľmi nekazí. Je už síce staršia hráčka, ale bola, myslím si, že top 50 bola kedy, takže skúsenosti tam určite budú. Ale uvidíme, ktorá z nich vyhra, pretože ešte hrajú, takže uvidíme. A zatiaľ celková spokojnosť v štvrťfinále si obhájila z minulého roka? Čo sa týka, cítim, že som dnes hrala lepšie ako predvčerom so Sandrou, ale stále to ešte nie je ono, takže budem sa snažiť od zápasu k zápasu hlavne zlepšovať svoju hru.